Sú tam ešte v ponuke ďalšie 3 farebné varianty. Je tam modrá s modrým interiérom, je tam oranžová s oranžovým a ešte tam je šedo-čierna s tmavým interiérom. Takže tá príľba vyzerá veľmi zaujímavo. Niektorí ste sa pýtali na toto lipko. Ja si myslím, že to je veľmi pekný dizajnový doplnok. Nie je to niečo, čo možno na obrázku vyzerá ako, že to tam je navyše. Vyzerá to fakt dobre. Takže hlavne tá príľba je naozaj zaujímavá tým červeným interiérom. Veľmi, veľmi pekne to vyzerá. Takisto máme tu jeden doplnok, ktorý majú, v podstate poviem, že tá najvyššia rada beliek, čo je určené na formule a otvorené vozidla. A vlastne táto cesňacia gumička nad plexisklom. Takže to je takisto nová vec. A potom príľba má vetranie z jednej strany, z druhej strany. Samozrejme hore otvory. Je to taká farebná kombinácia, kde presvíta ten karbon